Vitajte pri inštruktážnom videu o nákupnom centre Lifestyle Mall. Nákupné centrum Lifestyle Mall bolo jedným z najnovších modulov programu Travel Advantage a úplne zmenilo perspektívu a ponuku, ktorú máme pre našich členov. Takže, keď hovoríme o tomto obchode, tomto nákupnom centre Lifestyle Mall, prvá vec, ktorú musíte urobiť, je vybrať si krajinu, do ktorej chcete svoju objednávku doručiť. Takže ak si chcete niečo kúpiť z tohto obchodu, musíte zadať krajinu, pretože v závislosti od krajiny, ktorú si vyberiete, máme viacero skladov všade okolo. Svet a existujú určité produkty, ktoré nie je možné doručiť do určitých krajín. Preto sa uistite, že ste si vybrali správnu krajinu, pretože obchod sa prispôsobí krajine, ktorú ste práve vybrali. Takže ak vyberiete napríklad juhoamerické krajiny, zobrazia sa iba produkty, ktoré je možné doručiť do Južnej Ameriky, Severnej Ameriky alebo Európy, samozrejme v závislosti od krajiny, v ktorej sa nachádzate. Takže toto je prvá vec, ktorú musíte urobiť. Ako vidíte, máme v podstate všetky najznámejšie značky z celého sveta. A sú tu len s jedným kliknutím, aby mali prístup ku všetkým týmto produktom, ku všetkým týmto úžasným veciam. A keď vojdete do obchodu, tu je ako banner, hlavný banner. Tu je odkaz na značky. Ak kliknete, dostanete sa priamo k značke, k produktom, ktoré tieto značky ponúkajú. Samozrejme, je tam dámska sekcia, pánska sekcia a samozrejme elektronika, krása a tak ďalej. A naozaj rád sem chodím a pozerám si tie bleskové ponuky. Bleskové ponuky sú zľavy, úspory nad 50, 60 a niekedy aj 70%. Na špičkových produktoch. Ako vidíte na tomto príklade, je dostupný vo všetkých veľkostiach, ktoré tu vidíte. Sú ako rýchly prehľad veľkostí. A namiesto toho, aby ste za túto bundu v obchode zaplatili 504 €, máte ju k dispozícii len za 179. A nezabudnite, že ak ste členom Elite, budete mať vernostné body, ktoré vám poskytnú aj ďalšie zľavy na tieto produkty. Takže Lux Center tu ponúka produkty, ktoré sú špičkové od značiek, ktoré väčšinou nie sú dostupné pre bežných ľudí. Ale vďaka nášmu obchodnému centru pre životný štýl vám môžem povedať, že je to skvelý produkt. Že umožňujeme každému mať jeden z týchto úžasných produktov v Extreme Luxury. Takže keď sem prídete, povedzme, že chcete ísť, môžete kliknúť na ženy a potom máte všetky kategórie, topánky, kabelky, doplnky, hodinky, slnečné okuliare, tašky, tenisky, čižmy, šaty, všetky možné veci. Dokonca aj parfumované vody, telové krémy a pleťové vody od najlepších svetových značiek sú tu k dispozícii. Ale ako uvidíte, stačí kliknúť napríklad na mužskú sekciu a ukáže sa vám, čo robím. Ukážte mi najnovšie produkty, tie, ktoré nedávno dorazili do nášho obchodu. Samozrejme, tu vľavo máte všetky filtre, ktoré môžete použiť, teda kategórie, ktoré chcete vidieť. Máte cenové rozpätie, farbu, veľkosť, takže sa uistite, že si vyberiete veľkosť, ktorú pravidelne nosíte, a samozrejme, vo vnútri produktov máte aj sprievodcu veľkosťami, ktorý vám vysvetlí, ako nájsť správnu veľkosť pre seba. Povedzme, že chcem kúpiť tento produkt, napríklad je dostupný vo veľkostiach 48 a 50. Takže napríklad na 48 kg sú to len o 2 viac. Viac položiek k dispozícii. Ak vymením za 50, pravdepodobne budem mať k dispozícii viac vecí. Takže tu vidíte, toto je bežná cena, za ktorú nájdete tieto produkty v obchodoch. Toto sú naše úspory a toto je naša konečná cena. Takže už teraz ušetríme veľa peňazí kúpou tejto bundy. Ale ako člen Elite si môžete uplatniť až 105 vernostných bodov, ktoré sa vám znížia z ceny, ktorú tu vidíte. A čo je naozaj dôležité, získate 1480 cestovných kreditov. Takže ak vidíte celú, viete celú. Celkový obraz tohto produktu je, že ušetríte veľa peňazí, použijete veľa vernostných bodov a získate veľa cestovných kreditov. Tak toto je úžasné. A opäť tu môžete kliknúť a zobraziť si tabuľku veľkostí, kde si môžete zmerať veľkosť a zistiť, či je pre vás správna alebo nie. Tiež ďalšie informácie o konkrétnom produkte, modrej pre mužov a tak ďalej, a niektorých podobných produktoch, ktoré nájdete v tomto obchode.
Takže teraz môžete samozrejme prejsť do zvyšku obchodu a napríklad zájsť do detskej sekcie a hľadať šaty. Vieš, môžeš sa riadiť vekom. Všetky tieto možnosti mám tu k dispozícii. Aj toto by som len pridal. Ako tu vidíte, je to k dispozícii na 12 mesiacov, 2 roky alebo 4 roky, povedzme tieto, a ja by som to pridal na karty. Môžem si pozrieť svoje karty alebo ísť priamo k pokladni, alebo jednoducho zatvorím a pokračujem v nákupe niektorých produktov. Poďme k elektronike. Som fanúšikom iPhoneu, takže sem môžem prísť a samozrejme mať v obchode dostupný aj najnovší iPhone. Poďme na 14, iPhone 14 Plus, dobre, dvojitý šev. Takže toto je tiež ten, ktorý tu mám. Takže toto je v podstate môj iPhone. Na základe európskych špecifikácií pre záruku, samozrejme tiež dôležité informácie. Pridám iPhone a pôjdem sa pozrieť. Keď idem do pokladne, ako tu vidíte, sú tu kompletné údaje o tom, čo kupujem, a na tejto konkrétnej objednávke, ktorú robím, už ušetrím 961 eur. Tri produkty, ktoré som si práve vybrala: bundu Canemar, šaty Fan a Apple iPhone 14 Plus. Dôležité. Takže ide o 3 rôzne typy produktov. Takže pravdepodobne, ak dokončíte túto objednávku, dostanete domov 3 rôzne objednávky, 3 rôzne balíky, pretože pochádzajú z rôznych skladov. Nebudete za to platiť nič viac, pretože ako tu vidíte, doprava pre túto konkrétnu objednávku je bezplatná, keďže je nad $150. Takže aj keď pochádzajú z 3 rôznych skladov, nemusíte za to platiť viac. Je to zadarmo, ak si objednáte aspoň za $150. Takže na tomto príklade. Napríklad, ak použijem svoje body a cestovné kredity, predstavte si, že by som ešte viac znížil cenu a ušetril by som ešte viac peňazí. Takže som si mohol na tejto platforme uplatniť viac ako 150 eur len na jednu objednávku. Takže ďalšie poznámky sú samozrejme dodatočné informácie o zmluvných podmienkach. Ak si nie ste istí veľkosťou, skontrolujte si tieto podmienky dopravy a vrátenia tovaru dobre. Pretože vám vysvetlia, ako to urobíte, ak chcete zmeniť produkt. A takto dokončíte svoju objednávku a dostanete ju domov. Tiež keď to už raz urobíte. Keď to urobíte, dostanete e-mail s potvrdením vašej objednávky a kód na sledovanie zásielky. Tento sledovací kód vám umožní skontrolovať, kde sa váš balík nachádza a kedy sa očakáva jeho doručenie na vašu adresu. Takže tento obchod je vynikajúci, pozrite sa naň. Nakupujte tu sami. Ušetrite veľa peňazí kúpou iPhoneov, šiat, oblečenia alebo čohokoľvek chcete a využite maximum z modulu životného štýlu na našej platforme.